Literárna všeho chuť beletrie, odborných i detských publikácií a časopisov čakala na svojich nových majiteľov na burze kníh, ktorú počas júnových dní v priestoroch AXA usporiadala Mestská knižnica v Hlohovci. Základná myšlienka je zachrániť tie knižky, aby neskončili v zbere. Posúvame, ponúkame. Historické knižky sme ponúkli rovno múzeu. Máme také liečebne alebo zariadenia, ktoré si od nás zberú. Dáme babkám do klubu dôchodcov alebo vôbec do domova dôchodcov, aby si oni mohli niečo prečítať, aby sa knihy dostali medzi ľudí. Knihy pochádzali najmä z vyradených publikácií samotnej knižnice, ktoré si už nik nepožičiava alebo sú už staršie. Druhú šancu na prečítanie dostali však i darované knižky. Stovky publikácií tak čakalo na nových čitateľov. Ľudia si ich môžu získať úplne jednoducho. Každá knižka 50 centov, symbolická cena, neriešime. Keď sú nejaké také, že vieme, že nikto by ich nechcel, tak ešte aj prihodíme jeden akože kúsok pri 10 kúskoch. Ja ako v rámci toho, že mám širokospektrálny výber literatúry, tak som našiel celku dosť veci a určite sa oplatí prísť. Mezopotánske mýty napríklad, čo ma tu oslovilo najviac zatiaľ. Zaujali ma samozrejme prírodovedné knižky, botanika, vždy tu nejaké nájdem. A samozrejme aj angličtinu som náhodne našla, aj keď je to teda business English, ale nevadí, budem trénovať, tak čítať si texty a venovať sa tomu. Ale hlavne tie prírodovedné veci a vždycky aj nejaký román nájdem, už sa k tomu pritrafí, tak je z čoho vyberať. Burza kníh v Hlohovci trvala 3 dni. Ak ste ju zmeškali alebo nemohli navštíviť, nebuďte sklamaní. Knižnica plánuje podujatie zopakovať už na jeseň tohto roka. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.